Hovorí sa, taká tradícia existuje, že humor je dobre skrývané zúfalstvo. Ja si myslím a mám takú životnú skúsenosť, že humor je určitý typ psychiky človeka, ktorá mu pomáha prežiť. Taká skúsenosť ľudstva hovorí, keď ľuďom bolo najťažšie, keď boli v ťažkých, zúfalých situáciách, bol to práve humor, ktorý im pomáhal tie chvíle prežiť. Ja sám si myslím, že humor ako taký vlastne nevzniká. On stále jestvuje. Hľadáme formy, ako ho objaviť a existuje mnoho spôsobov, ako v rámci humoru bojovať proti neprávostiam tohoto sveta. Keď sa nám niečo nepáči, tak to dokážeme vyjadriť rôznymi spôsobmi, ale humor je jedným z nich a je veľmi a veľmi aktívny a je veľmi, myslím si, pozitívny. Jednou z tých vlastností humoru vie byť neskutočná hrubosť. Ja sám nemám rád čierny humor, pretože vážim si ľudí, ktorí sú telesne postihnutí, trpia, bolia ich proste orgány určité, či už psychicky alebo fyzicky trpia, tak preto nemám rád tento humor, ktorý im ešte ubližuje. Humor musí povznášať. Je hlúpy humor v tom, no hlúpy, taký úbohý, keď sa ubližuje slabým. Práve tam zmysel a filozofia humoru je nacielená práve na tých silných, ktorí nám ubližujú. Ako sa ja budem brániť proti nejakému kráľovi, proti nejakému mocnárovi, ak nie humorom? Zoberme si, v stredoveku vznikali rôzne pamflety, vznikal kreslený humor, ktorý sa lepil na stenách, boli namierené proti parlamentu, boli namierené proti kráľovi, týchto ľudí zatýkali, mučili a práve tým, že sa ubližovalo tvorcom humoru, sa tento humor stal oveľa silnejším. Neexistuje hranica kvality v humore. Keď niekto zabehne 100 metrov za 9,5 sekundy, tak je víťaz. Ale ako, keď mám 50 autorov, ako viem, ktorý z nich je najlepší? Lebo humor a vtip je vždy otázkou vkusu toho, kto ten humor prijíma. Mám dve možnosti, buď ten humor prijmem, alebo ten humor neprijmem. Ako prijmem, ešte stále mám právo sa zabávať alebo nezabávať. Zložitosť tvorby humoru je u mňa v tom, aby som bol zrozumiteľný pre všetky masy, vekové kategórie. Je taká doba, kde niečo pulzuje momentálne, rýchlo to nakreslím, aby som reagoval na tú dobu a je potom len na tej redakcii, na tom vydavateľstve, či dokáže v priebehu niekoľkých hodín alebo niekoľko dní reagovať na tú tvorbu, aby sa k čitateľovi tento vtip, tá myšlienka dostala. Je vôbec zázrak, že na Slovensku tento humor ešte existuje v tejto forme kresleného humoru, pretože spoločnosť si to nedocenuje. To, že sa spoločnosť bojí kresleného humoru, to je v poriadku, ale že nedocenuje, to už je niekde chyba. Zoberme si len príklad. Spoločnosť, ktorá valorizuje platy, valorizuje dôchodky, penzie, myslí na tých ľudí. Tak tá istá spoločnosť nemyslí na to, že treba trošku úcty aj k tým autorom, ktorí publikujú. Ja si myslím, že na Slovensku nie je taký karikaturista, ktorý by si za svoje karikatúry mohol kúpiť družstevný dvor. Je to podhodnotené. Lebo my stále bagatelizujeme, my stále hovoríme, že humor ako smiech, ako niečo zbytočné. Viete, keby sa ľudia viacej smiali, boli by aj zdravší. Proces tvorby humoru od autora k čitateľovi bol voľakedy veľmi zdlhavý. Dnes to už je otázka len pár minút. Ja sám pracujem na takých dvoch základných princípoch. Buď si ten obrázok vymyslím sám a riešim tento problém z vlastnej iniciatívy, alebo si redakcie objednajú na určité témy obrázky. S tými potom pracujem, s tými témami. Dokonca som rozplakal jedného vydavateľa, že mi volal, aby som mu namaloval vtipne horoskopy.
Horoskop. Aby som mu namaloval horoskop, 12 tých obrázkov. A on, ja hovorím, dobre, ja ti to namalujem, ale koľko mám na to času? A už je hodinu. Ja hovorím, dobre, namaluj mi to, ja ti to za hodinu namalujem, ale musíš mi doniesť jedno pivo. On prišiel za hodinu a neveril, keď ja som mal 12 obrázkov za hodinu hotových. Pretože karikaturisti pracujú veľmi rýchlo. Žiaden akademický maliar vám za hodinu nenamaluje 12 obrázkov. Toto je cesta, ktorou sa uberajú karikaturisti, teda buď vlastná iniciatíva, alebo potom tá objednaná tvorba. Voľakedy sa tie kresby posielali poštou a nosilo sa to do redakcií vo vreckách, kde ako. Dnes stačí mi ráno zapnúť počítač a kresbičku si naskenovať a odoslať v určitom formáte do redakcie, takže ona ešte v ten deň môže byť publikovaná. To je tá rýchlosť. V tom je tá obrovská výhoda tejto tvorby, že ten nápad, ten problém, ktorý rieši karikaturista, môže byť čitateľovi daný hneď v priebehu niekoľkých hodín.